Nad posledný rad krytiny namontujeme dodatočnú pomocnú latu, na ktorú zavesíme podpery stúpacej plošiny, a to tak, aby najnižší bod podpery po montáži bol nad latou pokrývania pod ním. Ako podporu spodnej vrstvy pokrývania namontujeme ešte jednu opornú latu. Odstup medzi podperami sa riadi podľa dĺžky stúpačky. Je potrebné zabezpečiť, aby podpery stúpacej plošiny ležali na krytine celou svojou plochou. Pre správne osadenie podpier v prípade nutnosti upravíme škrydlu. Po ukončení prípravných krokov upevníme podpery stúpacej plošiny skrutkami do dreva na pomocnú latu. Potom sa pripevnia držiaky na podperu 6-hrannými skrutkami, tak aby sa zabránilo ich samovolnému prestavovaniu. Nakoniec sa na držiaky upevní stúpacia plošina skrutkami tak, aby bol previs od podpier na oboch stranách rovnaký a aby hlavičky skrutiek zapadli do stúpacej plošiny.